Vítajte u nového videa, shortu. Ja to natáčam asi tak o 22:30, ale prosím, pripojte sa na Burning Ground. Neviem, či to je môj kamoška, hento kamoš chce mať dobrý server. Tak prosím, napájajte sa. Potom pozerajte kanál Drenix 123. Akože dobre, minule som hovoril, že pozerajte ho kľudne, ale bohužiaľ nemám ho rád, je to môj kamoš. Proste je hnusný, šikanoval ma, tak nepozerajte, zrušte mu odber a radšej choďte na kanál Kuba Ševčo. Tam on má content z Minecraftu, je dobrý youtuber, je mu 16 a robí si gym. Takže ten, kto má rád gym alebo nejak tak Kuba Ševčo odber. A nezabudnite sa pripojiť na server Burning Ground.